Fajne, fajne. Co? Że fajne. Tak, już nie po terminie, tylko jest to kurwa, to jest fajna, basta, się tam na to budu. A, tak to sa dá s ľuďmi proste sa dohodnúť. No mam moje informacje, nie wiem, że tam. Jasne. A tak, Idem pošťavať dole. co idziesz? Pošťavať dole. Ja, dobra, to raz, A, wyjdę, no tak spoko, no jest. Jest to relatywne, czy... Tak to ty pisz, to każdemu. Lubisz jakiś koktajl fajny na prejedzenie, nie? A nie wiem, kto jest alkoholem, nie? Czy nie? Posłuchaj, też szybciej mi to wyjdzie. Určite. Sorry, ja wcale nie wiem, poczuć, ale to chciałeś po prostu będę ładny. Minka. Okej, tak jakieś jest proszę. A kto to bude sama na chuť? Karol! A koniec to jest szkoły. A je to hotové. Teraz už iba pohár. Kolik dostal ten prístroj? 1300 všetkých. Ale nie. Na svoju cenu je to najlepšie. Nemám. Vlastne urobíš ruky nejakú takú vlastnú pomáčku z toho. Džus to robiť. Keď tam dáš napríklad jablka, keď tam dáš jablka, jasné, úplne taký džus, ako je v Tesku to spraví. A za cenu takú, že za 20 kg jablok máš asi, teda za kilo jablok máš asi 700 litrov džusu. A ten odpad, čo je suchý? Ten odpad je Uj. No, tak ako detská vyžíva trochu suchší. On by mal byť úplne najsuchší, keby to bolo kvalitný prístroj, ale vieš, tie kvalitné prístroje robia úplne suchý odpad a ten to robí trochu vlhký, lebo nie je taký drahý. A čo to je, že ho vyhodíš? Vyhodím to, ježiš. Alebo to je škoda, je? Nie je to škoda. Škoda je kúpiť si McDonald's za 150 korun jedlo, ktoré nie je zdravé a ani si to nenájdeš. To sa nájde. No jasno. Za 20 korun to nakuješ v pohode plne. Veď keď máš za 10 korun kilo jablok, tak máš 2 kg jablok, to máš 1,3 litra džusu. Ty kupuješ kilo jablok za 10 korun, to by to rád videl. Tak na trhu to je, akože v sezóne to bude úplne v pohode a teraz to je na trhu. Bolo to predvčerom, keď som začal. Ešte tam hodím pár jablok, aby to bolo trochu chutnejšie. Veď to je tá pointa, že máš teraz bol za 8 korun kilo, som kúpil za 13 korun 1,5 kg či koľko a to by som proste nezvolil 1,5 kg, tak ho proste odšťavíš a vypiješ.
ujavíš zavíjacímu traktu. No, teraz mám nejakých 15 litrov džusu za, neviem, 50 korun. No, to ty ušetril, fakt. Ani to nechám, ani neviem, tak to počítať, možno aj menej. Hej, no ušetril som za lekára v budúcnosti. Už je to lepšie, no. Nie som nikutný na tej chute, vieš, lebo proste som tu nejedol nikdy, nejak veľa. Určite mi nebudem nejak. Ale je to pohode. Hej, no akože lepšie to je nejakú kombináciu spraviť správnu, ako nejakú randomnú, ale tak by sa nám išla napríklad cvikla, to mi sestra hovorila, že ona jedla cviklu, kapustu, mrkvu a jablka. Jablka, potom trikola, na srdce môžem s jablkami ešte on nechať motočke. No úplne najlepšie je sami jablka, že? Ale ešte mrkva je tak v pohode, hej? no, možno, že hej. Závisí od chute, ale vieš, čo nedôležité, dôležité je to, že znať. A proste aj potom máš ten pocit taký dobrý z toho, vieš, že jedna vec je chuť a druhá vec je potom, aký má spôl telo pocit. Určite lepšie, ako keď zjem nejaké sladkosti a potom je to úplne zle celý deň. Do sladkosti tiež zle, hej? Mhm. Ale ja som včera vedel 4 tyčinky, 3 daj bolo fajne. Ja som jedol sladkosti a som sa vrátil. Kedy? Pred mesiacom a pol. Vieš, to trvá trochu, vieš, keď tam to telo proste tými sladkosťami zanesie, potom ochorieš. Nič, no, už môžeme sa odpávať normálne. Dovidenia.